Volkswagen Touareg je jedno z najlepších aut z tej kategórie aut, ktoré sa kupujú srdcom aj rozumom. A práve srdce a rozum sú pri Touaregu v absolútnej harmónii. Už v roku 2002, kedy prišla prvá generácia Touaregu, tak to bolo skvelé auto. Bolo také nenápadnejšie, to aj ostáva, bez dizajnových výstrelkov, takže o tých kvalitách, ktoré toto auto skutočne má, vedeli hlavne jeho majitelia. V druhej polovici minulého roka prešiel Touareg takým ľahkým faceliftom, ktorý môžeme najlepšie vidieť na prednej a zadnej časti. Tu vpredu sa trošku menila predná maska, čo je podstatné. Pribudli nové svetlomety, už tie, ktoré používal Touareg doteraz, čiže LED Matrix, boli výborné. Tieto sú dokonca HD. V každom svetlomete je 19200 mikro LED modulov, ktoré že vraj počítač vie ovládať samostatne a tie svetlá dokážu všeličo a svietia fantasticky. Aj vzadu máme nový svetelný podpis, dokonca svietiť môže aj logo a cez celú šírku piatých dverí sa ťahá LED pásik, ktorý svieti a za týmito piatými dverami je obrovská jaskyňa, batožinový priestor, ktorý má v základe 810 litrov a dá sa zväčšiť až na 1800 litrov. A to aj vďaka tomu, že Touareg nie je malé auto. Do dĺžky má totiž Touareg bez 10 cm 5 metrov a rázvor osy kolies je až 2900 mm, takže to sú čísla, ktoré nám hovoria o tom, že aj v interiéri bude dostatok priestoru pre posádku. Interiér je skutočne vzdušný, priestoru na rozdávanie a čo sa týka použitých materiálov a spracovania, tak Touareg pokojne môže konkurovať aj prémiovým značkám. Naozaj tie materiály a spracovanie je fantastické. Čo sa týka faceliftu, tak v interiéri sa nejaké vážne zmeny neodohrali. Podstatnou je to, že táto obrovská obrazovka, ktorá má uhlopriečku 38,1 cm, tak táto stredová obrazovka je už v sérii. Sú tu vlastne dva obrovské tablety, jeden pred vodičom, opäť tiež digitálny, množstvo informácií viete si na tomto displeji prečítať, bezpečnostné asistenčné systémy, tak to si viete nastaviť, vypnúť aj cez multifunkčný volant tlačidlami. A táto obrovská stredová obrazovka mierne je natočená na vodiča, ale netrčí. Na druhej strane nie je tu takmer žiadneho klasického tlačidla. Je tu ovládanie na hlasitosť alebo potom kruhovým ovládačom viete prepínať jazdné režimy, prípadne režim do terénu. Len ťukať, tá odozva, rýchlosť je fantastická, ale čo sa týka funkčnosti a jednoduchosti ovládania, tak pre mňa je to väčšia komplikácia, ako keby tu boli tie tlačidlá. Bohužiaľ, trend je taký. Našťastie viete si urobiť pár takých skratiek, že čo používate najčastejšie, viete si to rovno dať na ten displej a potom už len ťuknúť na to. No interiéru nie je čo vyčítať okrem toho ťukania. Fantastické sedadlá, naozaj veľmi príjemné, dokonca môžu mať aj masážne funkcie. Až neuveriteľne ľahko sa šoferuje Touareg, ako naozaj pri šoferovaní nemáte pocit, že by ste šoferovali veľmi veľké auto, ako Touareg je. Na ceste je mimoriadne obratný a agilný. Tú obratnosť zabezpečuje napríklad aj natáčanie zadnej nápravy, ktorá ale môže byť len s príplatkovým vzduchovým podvozkom. S týmto vzduchovým tlmením je Touareg mimoriadne pohodlný a k tomu mu pomáha aj motor. Našťastie stále 6-valcový dízlový 3-liter, ktorý má výkon v tej slabšej verzii, ktorú máme my, 170 kW. Môže byť aj silnejšia, tá má až 210 kW, ale aj táto 170 kW, je to 231 koní. K tomu
silný krútiaci moment 500 Nm a ťahá už od tých 1500 otáčok. Naozaj brnknete do plynového pedálu a to auto hneď sa zberá. Z 0 na 100 km rýchlosť to 2,1 tonový Touareg dá za 7,7 sekundy a maximálnu rýchlosť má až 210 km za hodinu. A k tomu, keď si prirátame, že ten diesel má fantastickú spotrebu pri rozumnom jazdení, tak vtedy vy viete dokonca podliesť aj oficiálnu normu, ktorú výrobca používa VLTP, ktorá namerala spotrebu 8 až 8,2 litra nafty na 100 km, tak pri slušnom jazdení, kedy nebudete až tak dynamicky jazdiť a hovorím využívať hlavne okresné cesty, tak viete tú osmičku podliesť niekde na nejakých 7,5 litra nafty na 100 km, čo je naozaj úžasná, úžasná hodnota. Vyzerá veľmi nenápadne, ale tie kvality má, je to priestor, je to hospodárnosť, je to kvalita spracovania, je to dokonca offroadový režim, niečo vyčíta tomuto autu. Výborné auto, okamžite by som ho chcel, keby bolo o polovicu vlastnejšie.